Ako sa stal s neho veľký Jakub, senior Jakub a Jakubisko, čo to natočil. Ale žiaľ, ten nedorazil. Ďalej tu máme Dorku. Dorazila ho žeda, nie? Čo? Dorazila ho žeda. Ťažko povedať. A ešte uvidíme aj Zubatu. Poďme sa na tento príbeh pozrieť spoločne. Mandalino! Poďte s nami všetci ľudia, poďte! Jakubko, utekaj, ale rýchlo! Čo to už len za modelka toto, čo? Neviem, kde sa tu zdala, keď sa stará. Jakub, kde si? Poďte, musíme ho nájsť! Jakub!
Alžbetku, dobre to daj sem. No, radšej, keby si sa opýtal, prečo niekde sneží a inde prší. Také sú poriadky tohoto sveta. Sneh má padať len tam, kde je najpotrebnejší, kde zakrie lesy, hory, polia, zem si odpočinie a dá ľuďom sneh, dá ľuďom chlieb. No a ty len podrázda, čo by ti to bolo? Kým som sa ja stala rozprávkovou bytosťou, bola som tiež človekom. No a vidíte, narástla som a zostarla. Ľudia, keď narastú, zostarnú a umierajú. A na čo si to bolo? No, ale dosť bolo reči, mám tu ešte veľa práce, ty si môžeš za ten čas odpočiť. Aj tak ti utečiem. Ja úplne, nevaj ma. No, hoďme Bohu, len sile, zasypeme tento svet. Hoďme do... A táto, kúšele na svete robí čo, ha? No a čo to teda? No pozrime sa. No veď tak možno to Jakubko vyhodil z okna. Alebo vôbec nie je ani jeho. O, či má košelu. Ale no tak. Dobrá, teraz si išiel na púť, poslala som ho odpočívať. Dneska prišla košela a zajtra on. Tak to by mi neurobil. A stane sa človekom a potom, aby som mala starosti s tým ja. Ale nebudem mať žiadne starosti. Ja sa o to postarám, aby nepodrástol. No, a nepodrástol? No, čo tam robíš? To bude moja hotová smrť. Ale veď sa vôbec nezmenil. Iba ja ma klamete, ale ja som posledný. To odkiaľ? Hrybavka, naozaj, ja rastiem. On tu je. Ja už nie som tady chlapec. Heolejka, Hrybavka. Čo to má znamenať to? No, ten má viac rozumu, ako my sme to robili. Hrmána, idem na zem, za Alžbetkou. Heolejka. To čo má toto znamenať? No, vidíš zhruba tá, čo si urobila? Potrebuje, ako si to môže. Ty mi už radšej ani nepomáhaj. Zober si tú svoju kosu a choď odtiaľto preč. Ani to ma Teraz nemá. by som si všetko robila sama. Zasypeme tento svet. Poďme dolu na zem. Ej! Keče, keče! Na čo uca? Kto to tu hádže? Alžbetka. A ty si kto? Jakub, z neba. Z neba? Z neba. Tam sa ale nejako čudne obliekate, nie? Tam robíme hociaké voloviny. Naozaj? Počuješ ma? A hej, chlapa, a ja ale ja ti dám. Tento tulák tu čo chce? A odkiaľ prišiel? To je Jakub a prišiel z neba. Z neba. Tak ty si zo mňa budeš robiť žarty a ty sa ber z môjho domu. Jakub, rýchlo, Lebo ťa vylátam. Vieš, kto som ja? Počkaj, keď príde môj muž, takú ti ukážem. Ale to chcem. Čo sa tam válaš? Ja? To takto. Váš nový sluha. Si prijal nového sluhu? Ja? Ale to je výborný nápad. Nový sluha sa nám vždycky zíde. Nože chlapče, roboty je tu ako na kostole, múky treba nám lieť pre celú dedinu, nože chod do mlyna a ty poď so mnou. Počni, nemedlo. Tak vidíte, Jakub sa dostal na vytúženú zem, vysnívanej Alžbetke, a dostal od Richtára prácu.
Keďže bolo ťažké obdobie a tej potravy nebolo dostatok, vybral sa so starkým na ryby. Pozrime sa, ako táto rybačka prebiehala. Otočíme sa. Veru. Neveru. Nie, to sa tak prosto píš. Vidíte, nie? Ale tak niečo už máme. No ja mám, ty budeš a ty. Prejažme. Počuješ to? To sú hudci. Tak ty mi naozaj nič svety neochránia. Veru, počujem, asi sú moc hladní. Utek, ja som už starý, ja sa obetujem. Nie, starky, si statočný, ale vlkov nechaj na mňa. Ako chceš. Tam ja. Ale, zubatá, tak to ty si chcela nakrmiť vlkov mojimi kostiami. Veď, počkaj, ja ti ukážem, ja mám tie lepšie kosti. Tu sú. Nechaj ma. Vítaj, kmotrička, vítaj. Pekná ti stará, aj tak si len zubatá. Chcela si ma zabiť. No, výborne, ale druhý raz sa mi ani na oči neukáže. Čo si už zabudla, ako som ťa zanechal? Zabudla moja hlava, protička. Ale spojáka už stuhne. Doraz macochov, boli trošku iné plány. Ako ich ustať? Poďte sa na to pozrieť. Cukruj, Dora, cukruj. Ty sprostá, chceš aj ty zaspať? Zaspať? A prečo? No do cukru sme predsa dali krášok na spanie. Krášok. A prečo? No aby keď Alžbeta s Jakubom pôjdia do buchty, čo? Zaspali. Zaspali. A prečo? Potom Betu hodíme do studne. A Jakuba tiež? Jeho nie, ty hlúpa. Ak vyjde môj plán, no, vystrih sa, usmej sa. Bude to tvoj ženík. Budú sa vydávať. Ty nemelo, ja naozaj neviem, s kým som ťa to mala. Cukruj a už ma nerozčuruj. No, vyzerá to tak, Poriadne. že tie plány im vyšli. A Alžbetku s Jakubom poslali. Alžbetku hodili do studne a Jakub sa dostal po odsúdení Richtárom do väznice. Pozrieme sa, ako to prebiehalo. Poďte za mňou. No, jedz. Bavíš si mi našimi inžinierek koľko stavy. Nechcem. Veď, to mohlo Budem nás mať peknú kňaziť. smrť. Ale neboj, ja sa to budem snažiť, tak dobre sa budeš hojdať. Ale niekto mi tu chýba. No, Kmotrička zubatá, ako si ju nevidno. Tá nezvykne meškať. aj tá príde. Nože, Jakub, nadišiel čas, aby sme nad tebou vyniesli rozsudok. Neostáva mi nič iné, ako ťa odsúdiť na trest obesením. A keďže si nechcel prijať ani moju nevlastnú dcéru Doru za ženu, Kto by chcel? nemám inú možnosť. Tvojou nevestou sa stane zubatá. Ale pán Richtár, ja som nevinný. Veď to Dora a Richtárka sa voči mne sprisahali. Richtárka? Musíme ich chytiť rýchlo. Ona sprostá! Veď to boli naše peniaze! Ako sa budem teraz vydávať? Ale kto by ťa chcel? Ty sa nikdy nevydáš! A čo je toto? Čo je toto? Smola. A čia je to smola? Čia? Vášňa. Alžbetka moja, kde si? Alžbetka! Ale je ujaznuté slove. Jakub našiel ženu Alžbetku a sú šťastní až dodnes. Verím, babka, porozosievala posledný sniežik
alebo páper je posledný kuneniec, čo nás pobala. A všetko dobre dopadlo. Tým pádom sme ostali šťastní aj my. Ďakujeme veľmi pekne. Mohli ste vidieť skrátenú verziu rozprávky Velibabka. Ďakujeme za vašu účasť. Lúči sa s vami skupina Oravského múzea. Ďakujeme pekne.